Vážená pani predsedníčka, vážení prítomní, pani Ursula von der Leyen. V roku 2019 ste sa stali komisárkou a ja som vám držala palce. Boli ste vyústením boja žien za politické práva. V mojich očiach dokonca následovníčka Emmeline Pankhurst. Očakávala som, že príležitosť využijete na maximum. Keď si pomyslím, akých úspechov dosiahla Eleanor Roosevelt, ktorá bola iba, v úvodzovkách, iba manželkou. Dnes ste však pre mňa veľkým sklamaním. A to nie kvôli tomu rozhodnutiu Všeobecného súdu. Pre mňa je sklamaním komisia pod vašim vedením. Na Slovensku sa advokát Ľubomír Krivočenko počas covidu udusil vo väzbe. Štát mal vyše 30 plúcnych ventilácií, ale on nedostal ani jednu. A mrzí ma to kvôli tomu, lebo vy ste v prvom rade lekárka. Ak štát pozbaví niekoho osobnej slobody, musí zabezpečiť, aby väzba bola na nevyhnutný čas a chrániť život. Alebo sme v EÚ prijali trest smrti ako formu trestu a iba ja to neviem. Advokát Krivočenko nebol jediný, kto v rokoch 2020 až 2023 umrel vinou štátu. Ani raz komisia pod vašim vedením neupozornila na porušovanie ľudských práv a slobôd na Slovensku. Ani raz. Krivenie práva dnešnou opozíciou v máji 2024 vyústilo do atentátu na Roberta Fica. Pani von der Leyen, ale ani ja, ani moji kolegovia nemôžeme za vás zahlasovať. Bola by to neúcta voči tým ženám, ktoré sa pričinili o rozvoj a ochranu ľudských práv. Ďakujem.